Zvýšiť tržby z performance kampaní vie veľa e-shopov. Zvýšiť ich takmer o 100%, udržať PNO pod 5% a popri tom migrovať celý e-shop bez výpadku výkonu, to už je iná liga. Pre Lunis, lídra v online predaji potravín, to znamenalo jediné. Ak výkon zakolíše, neohrozí sa len marketing, ohrozený je celý online biznis. Rok 2025 mal jasné zadanie, 30% medziročný rast tržieb z performance kampaní, migrácia e-shopu na nový systém a udržanie PNO pod 5%. Ak chcete rásť a zostať efektívni, kampane nemôžete riadiť staticky. A tak sme v Google Ads rozbili klasickú štruktúru kategórií. Produkty sme riadili individuálne a extrémne dynamicky, podľa reálneho výkonu, aktuálnej predajnosti a sezónnosti. Rozpočty sme v reálnom čase presúvali presne tam, kde mali okamžitý dopad na tržby, bez zhoršenia PNO. Migráciu e-shopu sme naplánovali do letného mimosezónneho obdobia. Pritom sme vyladili aj UX a nákupný proces na základe dát z reálneho správania zákazníkov. Najväčšou výzvou bolo zohľadnenie rozdielov v cenách a dostupnosti produktov naprieč rôznymi regiónmi Slovenska. Produktovú ponuku sme individualizovali, vďaka čomu narástol konverzný pomer o 37% prakticky okamžite. Pri rovnakej návštevnosti výrazne viac zákazníkov. Dáta nám ukázali, že kľúčom k úspechu v segmente potravín nie je prvý nákup, ale návrat. Zákazníkov sme segmentovali podľa frekvencie nákupov a individuálne prispôsobili aj remarketing. Tieto zmeny priniesli o 20% viac zákazníkov s 2 a viac nákupmi mesačne. Súbežne s tým sme v Meta Ads budovali mentálnu dostupnosť značky cez propagáciu receptových a Reels videí. Vyhľadávanie značky Lunis vzrástlo medziročne o 23%. Aké boli celkové výsledky? Cieľ 30% rastu bol prekonaný o 211%. Tržby z Google Ads stúpli o 93%. PNO sme nielenže udržali pod 5%, ale dokonca znížili. Toto nebol jednorazový rast, ale vybudovanie výkonného systému kampaní. Systému, ktorý Lunisu dlhodobo prináša vyššie tržby pri zachovaní nákladovej efektivity aj v roku 2026.